Minule som bol v jednom zdravotníckom zariadení a tam ma jeden pán doktor odchytil a pristavil sa pri mne, rozprávali sme sa chvíľu, tak mi porozprával, že je proktológ. Vysvetľoval mi, čo to znamená byť odborník na konečník a priľahlé okolie. A o všeličom sme sa ako rozprávali. A on mi tak po chvíli hovorí, pán Leško, viete, idú mi na nervy ľudia, ktorí hovoria, že slušnosť, poctivosť, zodpovednosť sú dnes úplne v ríti. Ja vám môžem zodpovedne povedať, že tam naozaj nie sú. Ale keby som náhodou prišiel na to, že tento štát je v prdeli, verte mi, vy ste prví, komu tom dám vedieť.